A teraz trocha iná téma. 16-ročný Marián Križan z Brestovian má netradičnú záľubu. Už 4 roky navštevuje zvonice a kostolné veže, dokumentuje zvony a ich hlahol a videá zverejňuje na internete na svojom YouTube kanáli. Zaoberá sa históriou zvonov, ich výzdobou a všetky informácie, ktoré o zvonoch zistí, poskytuje farnostiam a biskupskému alebo arcibiskupskému úradu. Mariána Križana som sa najskôr opýtala, ako sa k takejto netradičnej záľube dostal. Čo sa týka zvonov, také tie moje začiatky siahajú do mojich asi 5 rokov, kedy som si vlastne sadol za počítač a zrovna vtedy mi tam internetová stránka YouTube navrhla video zo zvony z Banskej Štiavnice. Toto video ma viac menej tak nakoplo a začal som postupne sledovať rôzne slovenské alebo aj zahraničné videá so zvonmi a pravdepodobne ma to začalo fascinovať ako môjmu hudobnému sluchu. Jednoducho stačí, keď počujem nejaký zvon a hneď mu viem aj určiť jeho tón. Celkom presne. Je to len ten zvuk zvona, alebo aj tvár, alebo možno jeho história, príbeh, ktorý vás na ňom fascinuje? Dá sa povedať, že to je viac menej aj tá história tých zvonov, ale ide hlavne aj o ten tón, teda, lebo neexistujú na svete dva zvony, čo by zneli rovnako. Môžu mať síce rovnaké ladenie, ale keď to dáme do podrobna tú analýzu toho zvuku, toho zvona, tak neexistujú dva rovnaké zvony na celom svete. Koľko kostolov, zvoníc a zvonov ste už stihli takto navštíviť a zdokumentovať? Z hľadiska kostolov a zvoníc mám presný počet, ktorý činí 99 veží, čiže nasledujúca väža, ktorú navštívim, bude moja jubilejná. A čo sa týka počtu zdokumentovaných zvonov, je to veľmi orientačný údaj, ale bude to cez 200 zvonov a rátam, že priemerne na každej veži, ktorú som navštívil, boli aspoň 2 zvony. Niekedy bol 1, niekedy 2 a niekedy aj 3, 4. A ste skúšali odlievať zvon, alebo ste si vyskúšali ručné zvonenie, dajme tomu pred svetou omšou? Ručné zvonenie som si vyskúšal ešte v mojej prvej veži. Vlastne to bolo v tzv. Dolnom kostole Premenenie Pána v Pezinku. Prvú vežu som navštívil 13. februára 2022 a tam som sa prvýkrát stretol s tým ručným zvonením. Bolo tam 5 zvonov. Avšak stále ručné zvonenie ma vo väčšine prípadov počas vytvárania audiovizuálnych záznamov, teda počas dokumentácií. A ak je to možné v danej veži, tak zvoní teda ručne. Ale odlievať zvony zatiaľ neplánujem z niekoľkých dôvodov. Avšak ak by bola možnosť nejaký zvon si odliať, že by som na to mal materiál a čas a vedel by som ako na to, určite by som si to rád vyskúšal aspoň raz. Plánujete túto svoju záľubu potom pretaviť aj do profesie? Že by ste sa stali profesionálnym kampanológom? Záleží, v akom zmysle sa myslí slovo profesionálne. Pretože som neskutočne darlen, keď sa môžem skoro každý víkend dostať, či už s rodičmi, alebo sám pomocou vlakov a autobusov niekam ďaleko od domova a zdokumentovať aspoň pár malých či väčších zvonov. Idem tam, kam ma vlastne pustia, ale aby som bol v budúcnosti úplne profesionálny a aby som sa tomuto venoval ako teda hlavnej práci, asi neplánujem, nakoľko mám aj iné plány. Avšak čo už môžem prezradiť, momentálne pracujem aj na knižnom diele o zvonoch z okresu Galanta a plánujem vlastne aj mesto Šara. A teda jeho okolie. Ale čo bude potom, ešte netuším. Najväčší oriešok momentálne je pobehať všetky objekty so zvonmi v daných lokalitách a nájsť vydavateľstvo, ktoré by bolo ochotné so mnou spolupracovať a podieľať sa na výrobe takejto brožúrky alebo knižky. Čakáte na ten jubilejný chrám alebo jubilejnú tú zvonicu. Máte už aj niečo vyhliadnuté, kam by ste sa chceli vybrať na budúce? Najbližšie kostole a zvonice, čo plánujem navštíviť, to bude určite na západnom Slovensku, ale avšak s presnosťou teda vôbec neviem určiť, ktoré to budú, ale verím tomu, že to budú opäť výstupy plné zaujímavých a bláznivých spomienok